Kamarátky, kamaráti, vyšiel som z vody a pozerám, moja trenérka kúri. Takže to, keď jeden prestane kúriť, tá druhý začne. Dobrý muž a dobrá žena používajú rodovo citlivý jazyk. Rodovo citlivý jazyk. Rodovo citlivý jazyk. Ja osobne neviem, čo to je, ale túto osobná trenérka vám to vysvetlí. To je také vyjadrovanie jazykom, ktoré zahrňuje v reči nielen mužský rod, ale aj ženský rod a tým vyjadruje, že aj ženy sú prítomné v našej protno-podpolnej spoločnosti. Konceptuálnej sfére. A že mužské nie je neutrálne, ale neutrálne je mužské plus ženské. Áno, pozdravaj doktor Mundy. Pozrite sa, takto sa robí turban. It's not very good. Sexizmus v jazyku, not very good. Ja idem robiť burpees, OK? Raz. Dva. Ja si budem počítať. A ty môžeš hovoriť filozofické. Dva. O Bože, ja neviem, čo mám hovoriť. Nejak mi dneska došla slova zásoba. Asi som trošku pre... Koľko mám? Neviem, veď si povedal, že si budeš počítať sám. 5. Nebirujem dneska. A prečo nebiruješ dneska? Včera som sa sundal. Ako si sa sundal? Som si otvoril fľašu vína večer a som ju vyslopal a potom som si zase pozeral. Takže keď si otvoríte večer fľašu vína, pozeráte hola ženy, alebo robíte iné deštruktívne aktivity, ktoré plitvajú vašu životnú energiu, tak potom skončíte ako tento, čo odporúčame rozumne narábať so svojou životnou energiou, konštruktívne kultivovať ju a využívať ju tak, aby bola... Čo? Aby bola dziva. No, aby proste z nej na to bolo. Hej. Aby sme ju iba tak nehádzali do vetra. Presne, alebo do servitky. A... Ale aspoň som zistil, že nie som teplý. Vieš, jak som zistil, že nie som teplý? Jak? Som pozrel na druhý deň v prehliadači a boli tam kľúčové slova tic a pusy. Treba mať o veciach jasno, nie? Hej. To si stále hovoríme s Ondrejom, že je dobré veci pomenovať, aby sme vedeli, že jak sme na tom a ako sa veci majú. Nie sme na žiadnych práškoch, ani žiadnych psychedelikách, ani žiadnych iných pozbudivých alebo omamných látkach. My sme takýto absolútne normálni. To doktor Mundy. Zmenený stav vedomia. Takže dnes nehovorí sa správne vysmahnutý, ale zmenený stav vedomia. Milá smažky, si to raz a navždy zapamätať. To je vážna vec. Kamaráti, kamarátky, radi by sme vás vyzvali taktiež k tomu, aby ste nám dali nejakú spätnú väzbu, lebo ľudia si cenia spätnú väzbu.